Prešov a Prešovský samosprávny kraj si na polovicu rozdelili úlohy, aby sa stavba začala čo najskôr realizovať. Stavba tak má až dvoch garantov. Tento model sa v meste osvedčil a podarilo sa tak napríklad pred rokmi sfunkčniť po viac ako 20 rokoch cestu cez Kuzmányho ulicu. Teraz sa spolu púšťajú do nového mosta cez Sekčov. Pôvodný bol postavený v 70. rokoch minulého storočia a kapacitne nestačí rušnej doprave. Dopravné stavby sú v Prešove potrebné jak sol. Akýkoľvek stimul či podpora, tak katastrofálneho stavu dopravy, aké v Prešove, je potrebná. Most bude modernejší a hlavne širší. Aktuálne dva jazdné pruhy sa zmenia na 4. Hodnota investície bude dosahovať približne 6 až 7 miliónov eur. Časový harmonogram je aktuálne nastavený na realizáciu v rokoch 19 až 20. Mesto so samosprávnym krajom budú spoločne riešiť i usporiadanie pozemkových vzťahov. Vlastní ich 19 majiteľov, 11 vyrovná mesto, zvyšok kraj. Prvé kúpno-predajné zmluvy by mali byť podpísané už na budúci rok. Chceme kupovať za riadne ceny znalecké, ktoré sú v tejto lokalite. Tie ceny sa pohybujú okolo 70 eur za meter štvorcový. My potom preberieme aj správu nad touto cestou, tak určite je dôležité, aby sme sa podielali aj na jej rekonštrukcii a oprave a rozšírení samozrejme. Do rovnakej súčinnosti pri riešení dopravnej situácie vstúpil kraj aj s mestom Stará Ľubovňa. Pri výstavbe juhovýchodného obchvatu na táto investícia alebo táto stavba je už aj investične pripravená. V prípade obchvatu Starej Ľubovne ide o investíciu za viac ako 2 milióny 700 tisíc eur. Diana Murdziková, RTVS.